Dnes sme v Žiline, kde odovzdávame ďalšiu nálepku TechSavers Family. Tentokrát stojíme pred budovou spoločnosti Giacomini Slovakia, ktorá je už 30 rokov lídrom v oblasti vykurovania a chladenia. Firma Giacomini Slovakia sa rozhodla nakúpiť renovovanú techniku od TechSavers, konkrétne 12 notebookov a 6 počítačov pre svojich obchodných zástupcov a ekonomické oddelenie. A výsledok? Úspora takmer 11 000 eur oproti kúpe nových zariadení. Ale túto nekončí. Firma Giacomini spojila úsporu nákladov s podporou udržateľnosti a posilnila svoju ESG stratégiu. Dokonalý príklad, ako šetriť a zároveň chrániť životné prostredie. Blíži sa koniec roka. Pridajte sa aj vy do TechSavers Family. Ušetrite, získajte špičkovú techniku a buďte ekologickí. Ak poznáte firmu, ktorá by mala o nás vedieť, napíšte mi ju do komentára.